Tak ja milujem LA, nebudem Mhm. klamať, proste, samozrejme, je tam veľa vecí, ktoré neúplně vibeujem. Tak pojď, řekni třeba 3 negativní a 3 nejvíc pozitivní. Čo ja nemám rád a v podstate neviem, či to je u nás podľa mňa moc nie, ale v tom zahraničí tanečníci sa medzi sebou bavia iba s tým, ktorí tancujú dobre. Že si keby hľadajú kamošov na základe Toho levelu. tanečného levelu. Okay. A to fakt nemám rád. Lebo proste sa mi stalo miliónkrát, že som bol s tými... Takže se nebaví začátečníci s profíkama prostě. No ale to nie sú ani začiatočníci profíci. Všichni mají prostě extrémní level. Kebyže to je nejaký extrém, ale vlastne keby presne, že tam hrozne vnímať to, že od tohto človeka keby nemôžem nič získať, tak proste ani sa na ho nepozriem. Že vyloženě jdou po tom úspěchu, od koho můžou. Hej, pritom presne to, čo hovorím, že mňa baví akoby tá komunita na tom a to, že proste sme ako keby jedna nejaká krv, tak to ja možno vnímam a cítim, čo by som možno nemusel niekedy, ale akože chcem asi. A chcem si pri sebe udržovať takých ľudí a presne niekedy cítim, že som s tými istými ľuďmi na lekcii a nedávajú mi žiadny nejaký support alebo energiu, alebo takú tú prírodzenú, že proste wow, sme v tom spolu a potom zrazu ako keby na konci, ja neviem, možno mám solo, alebo najednou jakoby si a potom úplne, you're so good, let's do session together. Jako... Hej, ako normálne sa mi to stalo. Normálne sa akože veľakrát, že potom... Že tak vypočítala. Hej, a ja som taký, že wow, že to fakt, že potrebovali na to, aby že som sa jako potreboval... Zároveň akože ma to tiež pušuje, že som taký, že okay, že chcem byť s nimi kamoš, tak proste musím makať. A že proste títo ľudia ani od mňa nezakopnú, tak proste no, je to moja chyba, proste musím sa dostať. To je drsný.